Takže ahoj, vítam vás u prvého partu Minecraftu a volá sa, to nezáleží na tom, ako sa volám, a ideme si začať nový svet. Vymažeme a napíšeme tam Minecraft, let's play MP I-O U-T-B YouTube tvorby a ideme. Doufám, že nájdem nějaké železo z začátku. Prečo sme v zimnej krajine? Aha, tu je vedľa normálna. Som si nevšimol a laguje mi to. Počkajte, musí sa mi to načítať. A tu sú plno kravičiek. A tu je uhlie. Mohol by som si naťažiť. A naťažím si. Ups. Trošku lagy mám. Tam je pekná rovinka. Tu si vyťažím to drevo a tu budem žiť asi. Si vyťažím tých hlín a ako sa tam opravím. Dneska budeme ťažiť. No, takže tu budem žiť. Musím posadiť sadenicu. Budeme mať aj záhradku. Takže tu sú ovečky. Tak na posteľ a na obraz. No, takže si dáme to. Urobíme si crafting. Robíme to. A ideme si dačo naťažiť. Aby som mal potom všetko kamenné veci. Už idem dole. Ja si to musím vypočítať. No, asi hej.
A zabudol som povedať, že natáčam iba 10 minút. Takže keď prestanem natáčať a zabudem sa povedať, že ahoj, čau, no tak, prepáčte. A tma. Dobre, toto stačí, idem hrať. Toto sa vrátim. Dúfam, neutekli tie ovce a sú tu iba 3. Boli tu 4, nie? A sa mi to zdalo asi tá 4. No, takže si urobíme kamenné. Takže kromp, lopatu, ešte aj sekiru. Ostatné tyčky si zaberem. Sem tu dám takto. No takto. Tak. A idem zabiť tie ovce. A neučeš mi ovca. Idem si tu pozabíjať žrádlo. A som Slovák, ako ste si všimli. Ja som Čech. No, poď sem. Takže... A toto je pekne do krompáča. A toto je 1.5.1 verzia. A hral som na jednom serveri. Sú tam diadoly. A hral som to s kamarátkou, našiel som ja 6 dia, ona 6 dia, ale sme ich našli. Našli sme lávu, tak sme si urobili vedro, zobrali vodu do ňoho a dali na lávu a urobili sme si obsidian a teraz máme 2 domy a máme tam resku. A onaj. No tak sme tam bývali, mali sme tam, kde bývame, no tak bola taká medzera, tam boli dvere a tam sme mali rovno ten portál. Takže ja si idem urobiť pec. Truhlu. Dobre. Idem nejaký ten... Idem ukážiť.